batizado desse caetê, mas vinha mais novo. Janik, takže ty ideš spievať alebo hrať? Hrať. A kto ide spievať? Anička. A Anička je kto? Sestra. Dobre, to bola kontrolná otázka iba. A kto ťa prišiel pozbudiť sem? Kto je v hľadisku? Dedo. Dedo sa ako volá? Mikuláš. Mikuláš Bystriansky, hej? Tu je, tamto je Starky. Zakývajme Starkymu, aby držal palce. No Anička, ktorú pesničku ideš spievať? Dobre, tak ja vám pripravím mikrofón a držíme vám všetci palce, takže pekne hrajte a pekne spievajte.